Ak ste ešte neobjavili čarovnú kombináciu sladkého ovocia vo forme koreneného čatny a grillovaných pochúťok, tak dúfam, že práve tento videorecept bude ideálnou pozvánkou, aby ste ochutnali a skúsili moje jahodové čatny s grillovaným syrom. Jahody samozrejme najlepšie chutia čerstvé, ale keď ich počas sezóny dávate do koláčov, do šalátov a varíte z nich marmelády, dajte pol kila bokom a pripravte si jednu hustú aromatickú omáčku alebo teda čatni. So štipkou výraznejších korenín ako napríklad badian, klinčeky a kardamom a surovinami ako cibuľa či zázvor ešte stále bude najvýraznejšou zložkou práve chuť voňavých jahôd a zdokonalite ňou sendviče, prílohy, hlavné jedlá a v neposlednom rade aj grilovačky. Preto jahodové čatny dnes spojíme s údeným grillovaným syrom a ešte si pripravíme zelený olej na dochucovanie. Poďme na to. Na necelých 400 ml čatny treba pol kila čerstvých jahôd. Použijem 2 kusky údeného syra, 3 stonky čerstvej mäty, 140 g trstinového cukru, citrón a trochu jablčného octu, olivový olej, 1 červenú cibuľu, štipku morskej soli, čili papričku, klinčeky, badián, zázvor, mletý kardamom a 1 čerstvú bagetu alebo ľubovoľné pečivo. Presné gramáže uvádzam v recepte dole pod videom aj na blogu mrpico.sk a všetky suroviny pohodlne nájdete v jeme plnochutných potravinách. Tieto jahody od slovenských pestovateľov sú zbierané po dozretí, vďaka čomu si zachovávajú vôňu a čerstvosť. V jeme ich nájdete ihneď po zbere. Umyté jahody zbavíme lístkov, ktoré však nevyhadzujeme, pretože ich spolu s mätou použijeme v nasledujúcom kroku a príprave ochuteného oleja. Jahody prekrojíme na polovice, väčšie kúsky aj na štvrtiny a vložíme do menšieho hrnca. Pridáme cukor, najemno posekanú červenú cibuľu, polievkovú lyžicu čerstvo strúhaného zázvoru, štipku soli, šťavu z polovice citróna, 1 posekanú čili papričku, ktorú môžete vynechať, ale rovnako môžete pridať aj 2, lyžicu jablčného octu, 1 celý badián, štipku mletého kardamómu a štipku mletých klinčekov. Všetko spolu privedieme do varu a potom pomaly necháme variť 70 až 80 minút. Občas premiešame a v záverečnej štvrťhodine miešame pravidelne. Keď čatny viditeľne zhusne a jahody sa úplne rozvaria, necháme celkom vychladnúť. Ak vám nevyhovujú väčšie kúsky ovocia, čatny teraz ešte môžete pretlačiť alebo aj rozmixovať. Premiestnime do čistých pohárikov s viečkom, ktoré vopred aspoň vypláchnite vriacou vodou a vysušte. Necháme vychladnúť a odložíme do chladničky, kde vám pri správnom skladovaní čatny vydrží celé týždne až mesiace. Počas varenia čatny hravo zvládnete pripraviť aj ochutený olej. Okrem odložených lístkov si vopred nachystáme aj menšiu nádobu s ľadovou vodou. Do hrnca s vriacou vodou vložíme všetky umyté lístky jahôd a pridáme aj celé stonky čerstvej mäty, ktoré oleju dodajú nielen farbu, ale aj výraznejšiu chuť. V horúcom kúpeli im postačí len 30 sekúnd, potom ihneď všetky lístky vyberieme a v zápätí ponoríme do pripravenej nádoby s ľadovou vodou. Vďaka blanšírovaniu si zachovajú chuť a zároveň žiarivejšiu farbu. Po vychladnutí mätu oberieme a všetky blanšírované lístky dôkladne vysušíme v útierke, potrebujeme sa zbaviť akejkoľvek zvyškovej vody, ktorú nechceme miešať s olejom. Vysušené lístky vložíme do výkonného mixéra, prilejeme olivový, prípadne iný rastlinný chuťovo neutrálny olej a všetko dôkladne rozmixujeme. Olivový olej vám však v tejto kombinácii zaručí lepšiu hustotu a sytejšiu farbu, čo oceníte najmä pri dekorovaní a dochucovaní. Rozmixovanú zmes precedíme cez husté sitko alebo gázu, v prípade potreby precedíme aj opakovane. Tak ako čatny, aj ochutený olej je dochucovadlom, čiže sprevádza iné jedlo. Pri samostatnom ochutnávaní by olej aj čatny mali pôsobiť veľmi výrazne, vo finále však budú chuťovo posúvať a doplňať jedlo, s ktorým ho podávame. Prelejeme do nádoby na zdobenie a odložíme do chladničky. Olej aj čatny náramne fungujú práve s týmto ovčím syrom na grill od gemerských ovečiek. Tradičné slovenské ovčiarstvo reprezentuje gemerský región s bohatou ponukou výrobkov zo 100% ovčieho mlieka, pochádzajúcich z domácej produkcie a vlastných chovov. Syr uložíme na rozpelenú panvicu potretú naolejovaným obrúskom alebo priamo na grill. Grillujeme 2 až 3 minúty z každej strany a ihneď podávame.
Ja som ešte pridal aj tradičnú bagetu z remeselnej pekárne Jeme, ktorej proces spočíva v kysnutí v lanovej plachte, aby dosiahla svoj klasický tvar, chuť aj vôňu. A servírovanie môžete zvoliť ako piknik so samoobsluhou, alebo skúste taniere potrieť jemnou vrstvou samotného jahodového čatny, na ktorú uložte čerstvo ugrilovaný syr. Pridajte čerstvý šalát, bagetu dozdobte ochuteným olejom a ja som ešte pridal aj záhrst vlašských orechov a kúsok jahody. Intenzívne jahodové čatny každé sústo zakončuje príjemne pikantnou príchuťou, ktorú už počas varenia ľahko vyladíte podľa vlastného gusta. Pri správnom skladovaní vám jahodové čatny vydrží celé týždne, v chladničke aj mesiace, takže je praktickejšie namiesto jedného väčšieho pohára uskladiť ho v dvoch takýchto menších, keďže ten druhý nemusíte hneď otvárať. A práve keď jahodové čatny trochu odleží, bude ešte chutnejšie. Rovnako univerzálne použitie má aj ochutený olej. Pridajte ho na vajíčka v panvici, na cestoviny alebo sendviče, hrianky, prípadne ho využite na farebné dekorácie slaných, ale aj sladkých jedál. Recept je dole pod videom aj so všetkými surovinami, ktoré nájdete v Jeme plnochutných potravinách. A keď vyskúšate, dajte vedieť, ako to dopadlo. Treba si variť.